Media je medzinárodná organizácia prevádzkovaná pre mladých mladými s cieľom vyvinúť odcovstvo, rozvoj a pozitívnu komunikáciu bez hraníc. Čo je vlastne našou misiou? Budovanie odcovstva, rozvoju a pozitívnej komunikácie bez hraníc v rámci mladých ľudí po celom svete. A ako robíme to, čo robíme? Predstav si, že všetci mladí ľudia na tomto svete dokázali kriticky zhodnotiť realitu okolo nich. Taký človek je schopný začať projekt, ktorý vedie k zmene súčasného stavu a pohnie ho najbližšiu spoločnosť. A čo viac, taký človek oceňuje informácie, ktorými prechádza. Vďaka vedome prednášaným správam, všetci títo mladí ľudia starajú si pozitívnych, etických a objektívnych médií, ktoré pozitívne ovplyvňujú realitu. A aká je cesta, ktorou to všetko robíme? Skupinový a vodcovský vývoj je hlavným jadrom našej činnosti. Podporujeme kreativitu, spoločenské podnikanie, neustály vývoj a zavádzanie pozitívnych zmien. My veríme, že ak máš nápad, ako sme chceli, nedovolí by ste mala. Taká sieť vývojových médií môžeme o tomto informovať sebe. Jadre našich aktivít sú kariérne cesty, projekty a médiá a taktiež strategické partnerstvá teda Main Plus. Takže kto vlastne teda sme? Spoločnosť Maymakers je plná mladých ľudí, ktorí veria, že nič nie je nemožné. Nemajú strach vypočúvať realitu okolo a vyvíjať iniciatívu, ktorá pozitívne zmení svet. Maymakers sú sebavedomí žurnalisti vodcovia, ktorí rešpektujú cenu informácií a sú si istí, že zasiahnu každého a všade. Sú zodpovední za objektívny, oceniteľný a konštruktívny obsah a usilujú sa o rozšírenie po celom taká otázka na začiatok. Zdvihnite ruky všetci tí z vás, ktorí ste už zažili v živote situáciu, že niečo, od čoho ste na začiatku nič neočakávali, vám totálne zmenilo život? Super, Meňa, ďakujem. Mne sa to stalo tiež. Pred 2 rokmi som sedela za počítačom a preklikla som sa na oranžovú stránku organizácie Main. Mohla som si vyberať, či chcem ísť za fotografa, editora reči alebo autora článkov a ja som si vybrala fotografa, keďže som fotila a fotím dodnes. Nevedela som, čo to vlastne je Main a čo vlastne robia, ale skúsila som. Pretože som človek, ktorý rád skúša nové a nepoznané veci. A dlho som však nevyvíjala žiadnu aktivitu a až som dostala do takého bodu, že som to zabalila a kašľala som na to. Minulý rok v máji sa mi ozval náš hlavný prezident celého Maypiotr a začal mi rozprávať o všetkom možnom, čo on za ten čas, kým som to ja zavedla, on stihol spraviť. A verte mi, bolo toho fakt dosť. Vybavil tiež na mňa ponuku, keďže som May bola ako prvá a jediná Slovenka, viesť svoj národný tým na Slovensku. Šokovalo ma to, pretože sa ma to nespýtal a hodil ma než do rieky, ale do hladového oceánu. Tak nejak som sa cítila. Mala som zmiešané pocity, radosť, ale aj nedôveru v seba. A nevedela som, kde začať, ako nabrať nových členov a podobne. Neskôr som si ale uvedomila, že používala na mňa veľmi účinnú líderskú metódu, ktorá sa nazýva Leading by Example, čo po slovensky znamená vedenie príkladu. A ako niečo takéto prebieha, tak tomu som vždy s ňou podelil cez Skype alebo telefón o svoje zážitky, skúsenosti, aktivity, ktoré robí v Poľsku, ale aj v iných krajinách. A ja som si vždy tak rozborievala, že tak toto by som chcela na Slovensku zažiť a skúsiť aj ja. A moja cesta k tomu stále viedla a stále vedie cez môj neustály osobný rozvoj. Začala som pri fotografovaní, neskôr ma začalo baviť písanie básní, prešla som písaniu článkov, cestovanie a spoznávanie nových krajín a kultúr. A až teraz som si uvedomila, že sa mi splnil môj sen, pretože robím, čo ma baví a všetky moje koničky sa mi spojili dokopy. A to všetko vďaka May, čo som fakt vážne nečakala. Takže som Mačka Bajsová, som prezidentkou May Slovakia a odovzdávam slovo našej viceprezidentke. Takže ahojte, ja som Natália Čavedová, mám 19 rokov a študujem druhý ročník logopédie
letenie a cestovanie. No a Vaška mi povedala, že stop, že musím niečo povedať. Povedala mi o nej, povedala mi, že teda teraz na Slovensku začína budovať vlastne nový a v podstate, že rozbieha May na Slovensku. No a v podstate bez našej spoločnej spolupráce a teda spoločnej práce a našich členov by nebolo možné, aby sme v dnešnej dobe boli na takej úrovni, akej sme. Dnes máme už 4 kooperácie, také dôležité. Máme cez 20 článkov, ktoré neustále pribúdajú. Tieto články sú na rôzne témy, ako napríklad cestovanie, umenie, proste všetko možné. A na dnešnej akcii nám tieto kategórie aj zastupujú naši hostovia. Napríklad umenie nám dnes zastupuje Peťo Bažík, ako náš spevák. Potom taktiež aj divadlo Tandem. A napríklad aj Jenny Deško. Čo sa týka športu, tak nás tu zastupuje Miška Pešková a naozaj mnoho ďalších hostí, ktorí spoznáte počas dnešného večera. No a čarovné v podstate na to je, že popri tomto všetkom stíhame taktiež prijímať aj každodenné výzvy, ktoré nie sú vždy jednoduché. Hovoríme tomu, že challenge accepted a taktiež popri tom všetkom, čo robíme, máme neuveriteľnú zábavu, teda fun matters, to je jednoznačné. No a v podstate, čo je na tom také zaujímavé je, že v podstate neexistuje žiadny šéf, ktorý by nám hovoril, že čo máme robiť, ale každý jeden z nás, ktorý je v nej, v podstate má také vnútorné líderstvo a každý jeden z nás je len. Ja chcem poďakovať našim členom. Ja im ďakujem za všetku svoju energiu, ktorú tu vkladajú čas a hlavne, že majú odvahu byť tí prví, ktorí sa na tom podielajú a ktorí veria, že nič nie je nemožné. Ja verím, že to bude tak ako doteraz, pretože sme na začiatku a vidíme, aké úžasné to je. Máme, ako Mati spomenula, tie rôzne kooperácie, píšeme rôzne články, organizujeme rôzne eventy a tak ďalej. A ja sa idem dočkať, čo bude o rok, o dva, pretože verím, že sa nám môžu splniť ďalšie naše sny. Takisto by som chcela poďakovať Peťu Tačinovi pri druhom stole. Tači, ja ti fakt veľmi ďakujem za to, že ma podporuješ, že vždy pre mňa stojíš a že vždy ma podporuješ v plnení mojich snov. Takže ti fakt veľmi ďakujem, pretože tu, na tomto mieste, stojím aj vďaka tebe. Takže ti ďakujem. A takisto ďakujem mojim kamarátom, ktorí prišli, vy viete, ktorí to ste. Tiež vám ďakujem za vašu ochotu, energiu a čas a hlavne za tú vašu podporu, že nás podporujete, že ste naši fanúšikovia, že vždy sa ma pýtate, že čo je nové v nej a ako sa vám darí, kedy budú nové články a podobne, takže vďaka patrí aj vám. Ja by som ešte chcela poďakovať za to, že ste, že dnes teda môžeme byť, taktiež aj Martinovi Kuštíkovi, ktorý nám veľmi pomohol a všetkým hosťom, ktorí prišli a divákom. Bez vás by to v podstate bolo len takým plánom v našich hlavách, takže ďakujem veľmi pekne.